nie, že by som potom extra pátral, ale dostalo sa mi, pozri si tento link, alebo na toto si klikni, tak si to otvor. Videl si toto predstavenie, no a ja toho Rota nemusím, že ako možno vie povedať zmysluplne vetu, ale on je tak strašne odpudzujúci, taký škaredý Rot a to je že hnusný ksicht, ale s relatívne príjemným hlasom, podpis, raz, dva, tri, Satan. No to je super, takže tieto názory moc nemajú hlavu a rotujú po internete a strašne ma posúvajú naozaj vpred a je to nepríjemné, nechutné a iritujúce. V jednej hre sa hovorí, že každý človek má dve nohy a dve ruky a len niektorí majú aj hlavu. Nehejtujte, možno vám časom dorastie.